Je útorok 19. október, na rade sú krátke správy v slovenskom jazyku. Kanadská spoločnosť Magna Seating otvorila dnes v Alexinci továreň na výrobu autosedačiek, v ktorej pracuje 800 ľudí. Prezident Alexander Vučić povedal, že je hrdý na to, že kanadskí partneri otvorili pracoviská aj v mestách s vysokou nezamestnanosťou a dodal, že Magna Seating v Srbsku zamestnáva spolu 2600 pracovníkov. Pripomenul, že v Alexinci do konca roka dokončia výstavbu 4-kilometrovej cesty medzi továrňou a mestom. Spoločnosť Magna otvorila prvú továreň v Odžakoch v roku 2013 a tam dnes pracuje 1800 ľudí. Zajtra bude zasadať krízový štáb, potvrdila pre belehradské médiá ministerka práce, zamestnávania a sociálnych otázok Daria Kisičová-Tepavčevičová. Jedným z bodov rokovacieho programu by malo byť aj zavedenie COVID-priepustiek. Poverenec pre informácie verejného významu a ochranu osobných údajov Milan Marinovič povedal, že istý druh pozitívnej diskriminácie, ktorý by vznikol pri zavedení COVID-priepustiek, by nepredstavoval porušenie ľudských práv. Keď hovorím o pozitívnej diskriminácii, myslím tým na majiteľov COVID-priepustiek, ktorí by mali povolený vstup do väčších nákupných stredísk, divadiel, kín a na športové podujatia, uzavrel Marinovič pre RTS. Pre ilustráciu ešte dodáme, za posledný deň bolo v celom Srbsku testovaných 25 339 ľudí, z nich 7664 malo pozitívne výsledky. Rozvojová agentúra Srbska v auguste tohto roku vypísala verejnú výzvu na účasť v programe podpory spoločnosti, aby vstúpili do dodávateľských reťazcov nadnárodných spoločností v roku 2021. Program začal ešte v roku 2019 a toto je v poradí štvrtá verejná výzva. Dosiahnuté výsledky v minulých troch zrealizovaných verejných výzvach sú jasnými ukazovateľmi, aký dôležitý je tento program, vyhlásila Táňa Mijajlovičová z regionálnej rozvojovej agentúry Sriemu. Celkový rozpočet programu je 230 miliónov dinárov. Výzva je otvorená do 26. októbra a všetky informácie, podmienky a spôsob prihlásenia sú zverejnené na oficiálnej webovej stránke Rozvojovej agentúry Srbska. Pracovníci verejnokomunálneho podniku Čistoťa Stará Pazova v týchto dňoch využili príjemné počasie a pracujú na jesenných úpravách verejných priestranstiev staropazovskej obce. Pomaly končia s kosením trávy, a to okolo verejných inštitúcií, v centre a okolo hlavných ciest. Orezujú stromy a sadia sezónne kvety. Čistoťa vychádza v ústrety občanom, ak majú pred svojimi domami problém s vysokými alebo poškodenými stromami, môžu sa občania ozvať do centrály verejnokomunálneho podniku. Ďalej je v pláne aj pravidelná údržba cintorínov predtým, než začnú dušičky. Národná knižnica Dositeja Obradoviča v Starej Pazove oslavuje v týchto dňoch 143. výročie od založenia. Pri tej príležitosti v pondelok večer sa na detskom oddelení zišlo početné publikum, a to nie len deti, ale aj zástup dospelých, zvedaví na jedného z najznámejších a najlepších spisovateľov v Srbsku, Ľubivojar Šumoviča. Po úvodnom príhovore riaditeľky knižnice Dragany Milašovej hlavné slovo prevzal spisovateľ a hodinový program vyplnil zaujímavým rozprávaním o knihách, o čítaní, vysvetlil, ako vznikli niektoré básničky, rozprával vtipy, viedol s deťmi diskusiu, recitoval a deti čítali jeho tvorbu. Na záver Šumovič zarecitoval detskú hymnu Déca sú ukra sveta a vyzval prítomných, aby sa postavili, pretože pri hymne sa vždy stojí. Publikum autora na záver odmenilo potleskom a následovala autogramiáda a spoločné fotenie. Tieto básne, ktoré Ľubivoj Rušumovič píše, proste sú pre všetky generácie, aj pre mojich rodičov ešte, aj pre mňa, aj pre moje deti. Takže vôbec ma neprekvapuje, že toľko detí prišlo. To ich je aj lektúrou. Tie piesne, básne oni poznajú, takže istotne mali voľu zoznámiť sa s takým známym básnikom. Najviac sa mi páčilo Mišie dobio grip. A máte aj v škole nejaké v knihe básničky od toho autora? Poznáš toho spisovateľa trošku? Áno, ja som čítala jeho knihy, keď som bola malá. Pracovníci knižnice pripravili aj sladké občerstvenie. Riaditeľka knižnice vyhlásila, že už tradične posledný októbrový týždeň majú noví čitatelia možnosť získať členský preukaz zadarmo na jeden rok. Zajtra sa v Novom Sade na priestranstve pred Spencom bude konať festival národných kuchýn s názvom Taste of Planet a od 18. hodiny v jednom stánku veľvyslanectvo Slovenskej republiky v Belehrade predstaví prítomným slovenské špeciality a slovenské víno.
Zajtra v predsále divadla v Starej Pazove o 19. hodine začína koncert klasickej hudby, na ktorom vystúpi klaviristka Ivana Todorovičová a kontrabasista Ľubinko Lazič. Koncert je venovaný jubilejnému 200. výročiu od narodenia Giovannia Bottesiniho, ktorý je najznámejším skladateľom pre nástroj kontrabas. Vstup na koncert je voľný. V stredu 20. októbra kvôli prácam na elektrickej sieti budú v Starej Pazove v čase od 9. do 12. hodiny bez elektrickej energie užívatelia v uliciach Negošova od začiatku po ulicu Janka Čmelíka a ulica Janka Čmelíka od čísla 68 a 69 po ulicu Negošova. V organizácii Vspieračského zväzu Srbska, technickej organizácii klubu vspieračov Radničky zo Sombora a s podporou a pomocou Ministerstva mládeže a športu Srbska, Športového zväzu Srbska, Športového zväzu mesta Sombor a antidopingovej agentúry Srbska sa 17. októbra konali majstrovstvá Srbska pre ženy veteránky v olympijskom vspieraní podľa technických pravidiel Medzinárodnej vspieračskej federácie a Medzinárodnej veteránskej vspieračskej federácie. Na tejto sú súťaži sa zúčastnili aj vspierači z klubu Jednota Stará Pazova v kategórii do 81 kg a vo vekovej skupine M2, čo je od 40 do 44 rokov. Prvé miesto získala Jelena Dekičová, ktorá sa stala majsterkou Srbska za rok 2021. Volejbalistky Jednoty zo Starej Pazovy zajtra o 20. hodine odohrajú zápas v rámci 8 finále Pohára Srbska a zahrajú si proti volejbalistkám z Belehradu. Hrať sa bude na domácom teréne v hale Jednoty zajtra od 18. hodiny. V stredu polooblačno, viac slnečných intervalov, oblakov menej, teploty od minimálnych 5 stupňov po maximálnych 21, mierny vietor z juhovýchodu. A spomenieme ešte aktuálne mená, ktoré sú v meninovom kalendári. Dnes je to Kristián, zajtra Vendelin, všetko najlepšie. A to už bola bodka na dnes, so správami sa prihlásime opäť zajtra.